Zdravím vás u nového videa. Dneska si pozrieme o Venomovi 4, kámo. Je to 4. Vyjde to až v roku 2025, takže na budúci rok. A znamená to to, že proste král sa vrátil ako Venom. Lebo bola 3 a som bol na tom v kine, veľmi dobrý film. Takže idem na to. Máte titulky po česky. Okay. Takže proste, že stále cíti proste nejakú prítomnosť kodexu, cítim jeho, že je naživu ako Venoma, že je naživu a tak. OK. Dobre. Toto je Eddie Brock. Hej, že proste přivete toho Eddie Brocka, proste poďme začít s extrakcií, môže to proste niečo spôsobiť, alebo... Hej. OK, toto je nejaký kryštál. Takže je čas na to, aby pomstiť niekomu za niečo, hej. Hej, to tak. What the... Dobre, takže nejaké deti niekde proste idete a řeknete všem, že král v černém je Venom. Je to. Tady líbí se s mnou večnou temnotou, proste nejaká temnota večná, úplne, hej. Spider-Man a Venom, oni sa nemajú radi, nie? OK. Fuj. Takže nejaký bielo-čierny Venom. Dobre, toto bude viac extrémnejšie. Venom 4. OK, to je už asi koniec. Za mňa first trailer. Pozrieme sa ešte toto. Proste nejaký Venom, OK. Hej, to proste... OK. Hej, toto bolo v tej časti minulej. V 3. Kámo. Toto si pamätám, najstaršie proste. Dobre, začína to takto. Doslova ukážky žiadny film nepúšťam, takže... Hej, toto je tá 3, keby ste chceli vedieť, tak to začínalo, hej, proste. Toto bola jednotka. Hej, jednotka. Toto už je tá 3. Veľmi dobrý film, kámo, veľmi. Kámo. OK, takže tam si nie... Oh my god. Dobre, nevidela som ešte 4. Fakt neviem. Ale dosť také creepy. OK, Venom, to je jasné. Kamo, Venom 4, Symbiote Wars. Že nejaké symbioti proti sebe budú bojovať. Spider-Man 4? Spider-Man 4, že bude. Tak to chcem vidieť. Tak to chcem vidieť. Kde je Spider-Man ako? A tu je Spider-Man. Keď niečo cíti. Jasné. OK, on niečo rozbil. Spider-Man. Kámo.
Okej. Ojojoj. Takže Spider-Man sa premení na Venoma. Hej, to som videl, ešte to bolo na šorte. To som videl na šorte, kámo. Dobre tu je, akože. A toto je dosť creepy, ako. Hej, všetko tam padá, proste Venom prichádza. Ty vole. Spider-Man Venom. Spider-Man King in Black. OK. Dosť ako. Ale kámo, keď pôjdete sem a proste napíšete tu do prdele. Ne, Venom. Napíšete tu. OK, on glass. Ako sa to skanal? Je top. Tak toto napíšete. Glass je top. Bum. Vyhľadávam. Toto. Yes. Kliknete sem a dáte sem odber. Jeden odber sa rovná jeden Bobux ako Robux, hej? Takže please odber. A keď napíšete Jungle's Game, tak to. 161 zliadnutí. Počkaj, 161? Hej, počúvajte všetci, ja som mal tam, keď som sa kúkal, tak som tam mal 116 zliadnutí. A teraz 161. Ale fakt, 161 zliadnutí pred 2 dňami. Opening Angel Star Drop. Toto som vydával. Dajte like a odber. Napíšte nejaký dobrý komentár. Bo to je on Venomový. Hej. Takže pre toto video by to bolo všetko. Zanechte like a odber a zatiaľ čus.